všetci, to som ja z YouTube Pyrotechnika SK Pro a dneska si dáme také rýchle videjko, príprava na Silvester, takže sa teším, takže dáme si také rýchle videjko. Čo mám tuto pod postelou, kde spávam? Tu mám fľašku, originálne musí byť, čak bez toho nemôže byť Silvester. 37% rum. Potom poháriky umelé. Mám tie raketky pripravené, odštuplované. Tieto sú veľmi dobré. Test bude na YouTube. Tu som rozbaloval nejaké petardy, tie piráty, bomb, mega petarda. Tu je všetko tuto, to vidíte. Tu mám takto viperky. Viper 3, bomb, mega petarda, gulé pumy s mažďarom, zelené piráty, klasika, takže tak. Tu mám Compact Apollo 2, Compact Apollo 3, 25 ranový Hector, 25 ranový Dynamit, 64 ranová Harmonia, to vidíte, 100 ranová kilovka, takto to nejak vyzerá, má to takové šikmé tuby a tak, tu je prvá zápalnica, tu je náhradná druhá, keď vám to nešlo, takže takto. Viper 3 mám ale 7, tu mám 6 kompaktov, 7 a na toto sa veľmi teším. 1000 ranový koberec, kategória 3, to bude iná šupa. Takže tak, to je všetko. Všetko, čo máme. Čo mám teda. Takto no. Ľudia, ak sa vám toto videjko páčilo, hoďte like, odber, dislike, pohoda. Užite si šťastný nový rok 2016, odpalujte, nahrávajte, neprežente s alkoholom, bude videjko, určite bude silvestrovský špeciál. Takže čaute, ďakujem za pozoranie.